Čaute, vítam vás v dnešnom videu z Chili Crew. Máme tu dvoch špeciálnych hostov. Jedným z nich je tento tu pán. No dobrý deň, ja sa dneska mám fajne, dúfam, že či aj vy. A tu som aj tento pytel. Dobré. Áno, aj tento tu ide. A dneska tu budeme mať chili chipsy a jedný originálne a druhé fejkové. Začal by som, aj keď nie je fejkové, lebo sú to lejsky, ale tak typujeme, že asi nebudú štipať. Máme tu tieto tu strong, Toto, hej, strong na to. Strong chili and lime, chili a limetka. Potom tu máme Pringles hot spicy. Ale hlasne čo hovoril, lebo ťa nebude počuť. Hej, jasné. Dobre. Toto, hej. A potom tu máme nejaké tie vody, ktoré asi musíme mať. Vidieť, no. A potom tu máme ešte... Omačku jednu. Omačku. To je nám druhý telefón. No. Počkaj, ukážeme takto. Tak to vidíš. Či odýp. No dobré, takže môžeme ísť na to rovno. Počkaj, žuvačku musím vyhodiť. A čo by som, chcete tie lejskami začať? Akože no, Dobre. môžeme no. Dobre, tak začíname týmito lejsami. Otvoriť a do kamery kokor. To vonia naozaj. Dobre. Dobre, ukáž do kamery. Tak toto nejako vypadá. Takže Mňam. chlapci, dajme si každý čips. Tak to vyzerá jeden čips. No zober si. Red Bull Vartákovci. Dobre. Toto máme čipsik. Čo robíš? Dobre, takže všetci ideme ochutnať tento. Dobre. Ale veď poď bližšie, Paolo, Tri. posun sa. Tak? 3, 2, 1. To je dobré. Ani trocha to nepáli. Nie, ale akože chuťovo je to dobré. Je to na začiatku prišlo také sladké. No veď, lebo tá limetka. Jaj. Není to až tak štiplavé. Dobre, ideme na Pringles, chlapci. Mám tu Ja si ešte dám. Dobre, dajme si ešte. Ja som špeciálny ochutnávač. Toto je tvoje. On je traitor. My máme pič. Čo máme? Marhulu. Počka, ktoré? Ja mám Ty si citrón. to máš otvorené, toto je tvoje. A my máme toto. Dneska to nebude také štiplavé, budeme mať také slabšie a video bude kratšie. Dobrý výcučník. Ja to tam... Dobre, Máme to za... dajme si ešte jeden a ideme na ďalší. Ideme na toto hot and chili Pringles. Pringles. Dobre, Tu máte. QR-kodík. Dúfam, že ste minule niekto šiel. Nešlo nám to. Hej? Nešlo nám to. Zle si to. Pozri, ja som najlepší v tom. Tu No máš. tak ale my sme to len tak zo srandy spravili. Hej? Jasné. Prečo si niekto nepríde do toho obchodu a nezoskenuje si len tie QR kódy? Daj, ukáž. Pekne. Daj si. Tu máš. Tu máš. Ja si zoberiem taký viac štipík. A najlepšie, keď si ich dáte 3 naraz, hej? Ale dajme si jeden. No. Stačí nám jeden, pozrite sa, jak vyzerá, proste. No by viac asi štípať, typujeme. Takže 3, 2, 1. No dobré, aj tak mi prišlo, že asi tento viac. Dobre, tak trochu. Skúsi za 3 naraz. Hej, dobre. 1, 2, 3. 3 naraz. Ja mám dokonca 4, Štyri. tak počkaj, tam si To dám. je ešte lepšie. 3 si daj. A si dám. 3. Toto sme nevedeli minule nájsť, proste v tom obchode neboli, štiplavejšie. A potom nám tu tento doniesol a my sme mysleli, že to je iba niekde inde a potom sme zistili, že aj v našom obchode to je, takže ideme si dať 3, 2, 1. Ale si už dali, dobre. Ako je not bad. Mne to chutí. To isté. Že
A Pringlesy, ktoré sme mali v minulom videu, chutili lepšie. To je pravda. Ty paprikové? A tieto až tak moc nepália, akože viacej než to minulé. Ale toto Akože- páli viac než tie papriky. Ne, ja som to nikdy nemal. Akože, hej, ale paprika. Ani jedno nepáli. asi tak ale keby si mal Jura, tak asi to. Počkaj, dám tam moju tonu. To vysype. Od tu. To zatvor. Dobre, tak máme tu teraz chio dip, takže hot salsa. Prosím ťa, o tom poviem. Ja som v tom profesionál. Takže to je chio dip. Vlastne to je na načosky. Taká omáčka by mala byť. Nejaká hot salsa. Hot salsa, zaujímavé. Hot salsa. Dobre, otvor to. Takže idem to otvoriť. Prečo je to tekuté? A aké by to? A je to tekuté. No, Akože troška dosť. také, no veď, také husté by to malo byť a toto je také riedke. To moc riedke. Čo keď sa nám do toho predtým niekto vyšťal? No. No, tak. Ľudia, čo keď sa niekto do toho vyšiel? Keby ste ja nechceli sám priznať. Čo? Dobre, dajme si každý chips a pôjdeme to tam namočiť, kamo, aj keď ma to asi... Ideš močiť? Trochu ma z toho napína, keď sa na to dívam. Fuj, aké si mne z toho zle. Ale ty si to tam mal namočiť. Ale ja ochutnávam. No, druhýkrát. Ideme. 3, 2, 1. Fuja. Ale veľa si tam toho dajte, chlapci. Ale pozri, aký vám je malý chips. Čak daj to tam. Nechcem. To koľko si dal? Pozri, koľko ja mám. Pozri, koľko ja Ale mám. daj si tam toho viac, Palo. Nie, to stačí. No, no. Ešte Vy ste to viac. Ale prehnali. dobre, on Vy je ste to- slabý. Dávaj. Dobre. Dobre, dobre. 3, 2, 1. Fuj. Nechutí mi to. Akože nie je to tvoj. Omáčok, čo sme tu zatiaľ mali, táto je najlepšia. Najlepšia. Určite. Tie predtým boli zbytočne také. Fuj. Hej. Akože toto chutí dobre. Hej, Reálne. tá konzistencia je trash, ale chuťovo je dobrá. Dobre. Máme tu Pringlesky. Neviem, jak to chcete spraviť, chalani, takže jeden drží mobil a ja vyberám každému Pringlesku. Budem držať. Dobre, tak daj. Čau, Milan. Áno. Dobre, chlapci, tu máš. Tu máš. Ja mám. Každý dip. Nechceš to oprať, ten mobil už? No, môžeš ho oprať, akože už. Aby bola aj Milana vidieť. A on není dôležitý. Ja som najdôležitejšia, som v strede, hej. No, prečo? Môžeme ísť, 3, 2, 1. Dala si doma to zomrel, čo hovorím, iba ďakujem aj na budúce. Akože nie. Šibe na hlavu zdieľa odkaz, dobre. Mne to neštípe to, ale tá chuť mi nechutí. Nechutí mi to, jak to chutí. No ako, ale keby si chutnal tie omáčky, čo sme tu mali predtým, tak to by... Fuj. Toto by malo byť... Dobre, tak je to v nemčine, takže nič, ale... Počkaj. Ustem meine Gulwaffe, bis dem Garten gulsten wurde. Áno. Dobre. Guten Tag. Ja, počkaj, mohl heiß, da To hast du video einfach budeme das 10 minút. Lipglas ohne Deckel. Čo? To neviem. 600 Watt. Čo? 19? Neviem. Ja... In der Mikrowelle. Mikrovonka, my sme to mali do mikrovonky. Mikrowelle erhitzen. Umrühren. Možno aj preto Und to mit tak. Knusprigen, würzigen Možno to Kyoto. fakt mali dať do mikrovlnky, preto to má takú konzistenciu. Ale tak to by ti tam prásklo v tom skole. Pravda. Ale ty to máš niekam preliať. A to je jedno už.
Počkaj, ja mám taký plán, ako niečo. Dobre, tam by som si to nepokladal ani za oného. Ale zobral som si to isté. Takže ľudia pozrite. Aha, Champions League. Ľudia pozrite, že dať na to vodu. Nie. Tak? Si to vylial na volaj Murko. Ešte by si mohol neskúsiť, keby si to tak chcel. Chutí to úplne tak isto. Zober si toto, daj si to do úst. Zjedol si to, čo som tu dal. Ty si zjedol to. Čo s touto omáčkou, akože? Ja si uberám. Hej? No, ale ty chceš, Pala? Nie, nemám ju rád. Nech sa mi nikdy... Dobre, takže tretí tento chlapec si ju zobere, Domko bude ju papať k obedu, takže tak. To bude pre ňoho jogurt. Nie. Áno. Ty máš rád štiplavé, že? Fú, ja som do toho dal ruku. Páči sa. Dosť dobre. Dobre, toto sú hlavní hrdinovia tohto videa. Áno. Musel som kvôli tomuto videu dojsť aj z Bratislavy. Musel som kvôli tomuto... Mal slabú baterku. Musel som kvôli tomuto videu dojsť až z Bratislavy. No, To akože extrém. hej. Povedz by si som nechal tak či tak. No. Dobre, Čo je? však dáme, aby videli, že čo sme tu všetko mali. Mali sme tu aj Pringles, počkaj, ja to takto spravíme. Ja to dopijem. Dobre, daj to tak nejak, aby si bol aj ty vidno. Chlapci, Kaufland najlepším. Hej, Kaufland nás poťahal. Dobre, tu máme proste hlavných hrdinov videa. Ty si do toho namočil, do tej... Namočiť to tam, dobre. Toto sú hlavné videa tohto videa, teda hlavní charaktery tohto videa. Dá. To padlo. Hlavní hrdinovia tohto videa. Áno. Dajte like, dajte odber.